ničoho nič, tak dobrú chuť. Do môjho svalu sa skús zahryznúť. Svítanie nie, ty ma zobúdzaš, presnejšie tvoje zúbky do kosti Toto je vrchol Kubínskej hory. Je tu minus 11. Veď chodiť s kusancami a nie od nepriateľov, na tom predsa nič nie je, zvlášť keď sú pod košeľou. Mesiac svit a nov pod perinou s drobnou piraňou a jedine s ňou v ostrom náručí s kožou červenou. Tvoje zúbky si ma našli, tetovanie už ma krášli. Tak ma netráp, aký som bol včera, z ničoho nič, tak to sa žiť nedá. Modrina na lítku, modrina na ramene, nechám sa poryznúť, aj to len z úcty k žene, veď chodiť s kusancami a nie... Sugar from nasadení. Nazdar. Hello. Kokšo, hore je minus 19, obrovská zima, ale ide to, aj tak to je paráda a strašne ma odzadu ruka. Je pán, už na zdravie. Na zdravie páni. Ochutnaj mi to rýbe z vás. Ráno som si šlapol po chromozóme, no nebolo to tak celkom neverejnom dome. Jedno z toho rána je isté, že som videl v liste. Fantastic. Horšie je, že som sa museli domov vrátiť, keď mi prišiel účet a bolo treba platiť. Jedno z toho rána je isté, konto bolo čisté. Hej, hej, vziať macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, i keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. To sa mi to pokúša. Hej, hej, vziať macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, i keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. Ráno si mi šlapla po chromozóme, no chvála Bohu doma, už doma na balkóne. Jedno z toho rána je isté, toto bolo čisté. Už som sa nemusel od nikiaľ vrátiť, za nič si nenadávať a nič nemusieť platiť. Ďalej škoda debát, stop, mám tu predsa teba.
macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. To sa mi to pokúša. Hej, hej, vziať macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. Kto sa mi to pokúša, hej, hej, vziať macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. Kto sa mi to pokúša, hej, hej, vziať macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. Kto sa mi to pokúša, hej, hej, vziať macíka z vankúša. Ten macík predsa nie je v cene, keď oni sú tu pre nás a my sme tu pre ne. Asi 100 rokov a 1000 rán, nič nie je tak, ako má. Možno raz príde deň, ktorý sa neskončí. Všetci tu žijeme v 20.